No tak ja, stávajú sa také veci, že sa stretli vraj kamaráti v kaverni a ten jeden hovorí druhému, ty predstav si, taká vec sa mi prihodila, no. V intimnej chvíli som sa zdôveril manželke, že by som, keď na to príde, chcel byť spopolnený. A ona, potvora, mi to vybavila na štvrtok.